To stálo 7 € všetko. No daj tomu. Toto má, ty kokos, 2 kg. Kilo bolo 80 centov. Toto má bez piču veľa. Toto bude akože rameno. Možno. Všetko je možno. Z tohto budú rebra. Toto bude tiež nejaká podstava. A ostatné pamätička. Ty pičo. To tam vidno? Pozri, aký karty som. Kámo, miliónového pitoného. Pikačua. Ale to je nejaký rybár. Ukáž, nemá? No, nemá. Čavo nemá zatiahnutú ručnú a vyjebalo ho sem až. A blokuje tú cestu. O! O! Pozor, niekto to nenajme. Nie, dobre ideš. Ide rovno. No ale kamene potrebujeme nájsť nejaký. Najebe. Nenajebe, dobre je. No a čo tam táš teraz? Neviem. No drž ho. Neviem. Či toto je fakt pič. Kámo, ale keď si vystúpil, tak si nevšimol, že nemám. No veď to si vravím, že keď si vystúpil, že... Jedno. Dobre, to je stačí. No. Nás točíš? No. Dobrý deň, na vašom aute nebola zatiahnutá ručná. Auto bolo v strede cesty, otlačili sme ho a podložili kameň, smajlik. PS. Aspoň na kebab. Na 2. Počkaj, aký mám účet? SK. Môžem pozrieť účet. Počkaj, daj sem. Ja sa ešte chcem podpísať. Batman a Robin. Počkaj. No. Ja som Batman, to je Robin. Levický superhrdinovia. Fakt. Počkaj, idem. Batman službák, opäť. Máme policajtov ešte za toto.